Nazdar priatelia, tu je Rado od hry Battlefield 2. Hrajem za klasu Special Forces a ideme proti Číne. Tak užite si túto hru. Takže kde to sakra sme? No, čím začneme? Týmto nie. Týmto, prosím. Ja. Ja som zabudol ovládanie. Ale tu sa môžeme vyhodiť botov preč. Takže toto je... Ej, nezmienil som, že toto je single player. Tak už budeme za chvíľu... Lak. Už budeme plní. Sme asi plní. Bez dvojzmyslu, samozrejme. Do prdele. Ne. Prosím, ďakujem. Kulomet. Sakra. Zaberať nejdeme, alebo to netreba. Ale ten vrtuľník by som rád zostrelil. Čo ma napadlo? Sakra. Tu si vylozieme. Hopiť supy po rebríku. Sakra. No, vyďubem s ním. Vyondím ho. Au. Nestačilo mu to? No. Žer! No sakra! Bojím. Ty svine. Prosím. Či to? Shit. No tak cipni, ne? Jo, zozadu sa... Au. Co to? Náš zmienený vrtuľník. Ho poránim. A ja tu mám kulomet. Zase blbý čudlík. Áno, jasné. Čo to? Dobre, tomu nerozumiem. To do koho? Aha. Asi ho to dostal. Nie, co tam je takto. Boti sa mi zdá, že tu aj dokážu vás zraziť, takže pozor na to. Asi, to je zase ten vrtuľník? Čo mi na to povieš? Nič, dobre. Ty vole. Hit. Že... posledný zásobník mám. Čo to tu sakra. No vidíte, teraz ma skoro zrazil. No, samozrejme. Hit. Vymeníme si kit. Tak nie. To prdele, treba mi nejaký kit. Abo nie? Nie. Aha. Zase zlý čudlík. Si to proste nezapamätám. Tak, chcípni. Áno, nalez... Au, ďakujem moc pekne. Nalez mi do toho všetko, čo môžeš urobiť, prosím ťa. Takže zabrali sme lajko, môžeme ísť ďalej. Oho. No, nejaká cestička. Mám vysokovýkonný jeep čínskej výroby, mimochodom. Čo tam vidíme? Vidíme tam akúsi pechotu. Prosím, nezvál sa. Ideme pomaličky dole, takže je to neestetické. Dobrý deň. Enemy. More enemies. Zničíme to. Tam ešte jeden bol. Lagy. Je tam. Takže kde je ten vrtuľník? Je v prdeli. To je náš? Náš je to určite, no. Obum. Som mu poslal trošku viac olova, ako som chcel. Čo to tu ďalej máme? Nič. Môžeme ísť pokračovať. Nie. On need the right. Ty need the right.
OK. Nie je tu? Roger that. Get in tam mali. No kde tu máme niečo zlé? Tam máme niečo zlé. V skutku je to niečo zlé. Oh. Nepohybuj s tým. Dobre. No mám posledných 30 nabojov, to nie je moc pekné. Ja si od neho požičam akože zbraň. Od toho nie. To je správne. Oh. Nabijem. Akačko zlatučké. Oj. Nevidíš ma? To prdele. Takže od pasu, hej? Čo vidíme? Tam vidíme. Aha. Čo ešte je tu také interesting? Something interesting comes up. Vidíte, interesting je tam hore. A je dole. Tam niečo je väčšie. Okrem toho. Ďakujem. Shit. To ma minulo fakt o pár milimetrov. Som stratil asi tam ten bod, čo? Tak sa tady vytratíme asi. Preč. Preč. Tamto získali Číňania, ani sme si to nevšimli. Jdeme vám to sebrat, vy se vy do prdele. Ne. Pred kanomu jazyk nebol dobrý nápad. No. Dobre. Treba by ale to niečo silnejšie, pretože tam... Ty sa vidne... Do prdele. Tak spátky zacúvame, aby sme ho videli. Kde si? Tam je... Spadni! Spadni už, prosím, spadni. Jo! Máme to. Takže pokračujeme. Toto video budem nahrať do vtedy, dokej to nehrajeme, tam bol tank. Takže toto je, že vraj už naše, ja o tom pochybujem pomaly. Bum, čo to bolo? To bol tam ten tank. Nemám nič proti tankové tu a... Počkať. Nie som ten special man. Som si prepol na jednotlivky akačko, na automat treba. To prda. Co je tam? To je naše, dúfam. Áno, správne. To je kobra. Takže toto bude trošku asi dlhšie. Áno, je tu zadýchanie. Vidno vľavo, dole. A do prdele. Čo s tým... Co to búcha? To bude menší problém s tým tankom určite. Ajaj, dúfam, že nás to tu nevykilluje. A vystúpil z toho. A už sa nedožije toho tanku. A správne. Wow! Díky moc! Môj ma zabije, do prdele! Díky moc, fakt díky moc. To je to najhoršie, čo sa môže prostať. A teraz, aby ste videli, si prihodíme klasu napríklad na antitank. Takže čo tu vidíme? Artilériu. Au. Nemáme granáty, ale máme... Co to je vlastne? To je RX? Či to nie je RX? Proste... Raketomet. Protitankové. ATčko! Raketomet.
Valíme si to z hamburger. To prdele, tam je to zlé. Co ti za to furt prekoprcne? Serem na to. A teraz počujem čínsku vysielačku, takže budú niekde tu. Skutku. Ty chcípáku. Aha, mám granát. Ty chcípáku jeden čínskej. Prosím, nech to už zaberieme. Tam je niečo. Zase F-ko, žiadne F-ko. Zase to tu sundali. Zatiaľ nám tu neprišiel tank. Oj, tam je ten zasraný vrtuľník. A ja viem, čo s ním urobím. Au. Ja viem, čo s ním urobím. Kým tu neprijatí. Kde je? Tam je. 1, 2. Co? Málo? No dobré, no. Ak si potom počkáme na ňo. Keď ho uvidíme, tak tu skočíme. Hahaha. Svetlice nemáš, co? Viac. Tak zidi, prosím. Rebriky. Stoj! Díky. A teď pojeď. O, nevieš chodiť. Dobre, že sa tu dá. Ináč v multiplayeri sa toto nedá. Lebo ten dotyčný hráč vám to určite nedovolí. Musí on vystúpiť, až tak vy môžete nastúpiť, keď chcete ísť na jeho pozíciu. No však to poznáte. Au. Cože? Nedá sa nastúpiť s nepriateľmi, škoda. Sakra práca. Musím sa trošku kryť, pretože začínam mať bolesti života. Dobr! Si som chcel vedieť, skade priateľ. Nič, radšej snáď pôjdem preč. A mohlo to byť aj... Nie, nebolo to určite friendly. Á, do prdela. Áno, funguje to. Toto je sledovacia raketa. Musíte vidieť ten tank po celú dobru. Takže nie je žiadny Battlefield 3, že zamieríte a bum, on si to už cieľ nájde. Ne, takéto to nefunguje. No. A prej sme lostli kontrolu. Do prdele zase. No áno, hraje sa tu so zbraňou. Nastavili sme kontrolu. Som tu niečo počul. Ornot, no. A vidíš, že to ide. Teraz tady vypadneme čím skôr. Lebo nám zabrali základňu. No, základňu. Bot nám zabrali. Co to tam je? Beam. O, bum. Chcípni. Au. Ten zvuk taký granátu. No, nie je to až tak počuť, ale počuť to. Dobre, spavneme sa zase s inou klasou, dáme medic. Budeme oživovať našich kamarátov. Prečo má to spavnúť? Ešte by som chcel vedieť. Ja som si to nastavil asi. Nie, nemohlo to byť tak. Ne. No čo ty tu čakáš? A funguje tu friendly fire, takže keby som na ňu začal strieľať, tak ho zabijem. Nie Call of Duty, to nie je Call of Duty. Ty tu čo? No vidíte, vieš. Kto requestinguje medika? Kde je to tá sračka?
No, zvládneš to. Vidíš? No, ten tam už cipol. Jak sa tam naháňajú. Man. Man, že si v prdele. Teraz by sme mali zaberať všetky body, áno. Toto je také 3 obložničky, čo tam sú pod mapkou. Pod minimapou. To sú naše držiace body, takže máme všetky body. Ja. Takže už by nás teoreticky nemal nikto otravovať. To je akože bude nás takto otravovať, 100%. Taká tam, to je náš? A my sme zabrali čínsku helikopteru. Sme im vyčorovali. Zostrelili ju. Zostrelili ju, škoda. Kde? Car, že vraj. Enemy car spotted. Kde ju videli? No to s tým ti nepomôžem. Hey man. Ja. Podarilo sa mi. Som chcel vedieť, že kde idú. Joj, nevieš hodiť. Tá furt len tank. Zastaví sa a začne. Musím ich doviezť. Ešte jeden sa nám tu vojde. Tak čo, neprebieha tu nejaký firefight? Áno, prebieha. Oh, halej. Dá debile, ne. Paranoidné je toto. Jo, vyhrali sme. A tým sa naše video končí. A uvidíme sa u ďalšieho Battlefieldu 2.